Thajskí rybári zachránili v mori Vietnamca, ktorý sa pokúsil doveslovať na nafukovacom člne z Thajska do Indie za manželkou, od ktorej ho na 2 roky odrezala pandémia covidu. Čo sa smeješ? Prečo, počkaj ešte. Vietnamec priletel do Thajska 2. marca, chcel prestúpiť na ďalší let do Bombaya, ale nedostal víza. Odišiel na ostrov Phuket, kúpil si 2-metrový nafukovací čln, do ktorého naložil vodu, 10 balíčkov instantných rezancov a vydal sa na 2000 kilometrov oceánsku plavbu do Indie. Ešte počkaj. Po 18 dňoch na mori ho objavili rybári. Za ten čas stihol preplávať 100 kilometrov od Phuketu. Nesmej sa, vieš, lebo ja ti tak poviem, to je láska ako hrom. Nie, veď sa hovorí, alebo? Že láska hory prenáša, nie, sa hovorí, tak tuto dokonca oceán. A instantné polievky. A ja som toto hovorila tomu svojemu mužovi, že vidíš to? Hovorím, to je láska proste, že ide za tou ženou, za každých okolností, proste riskuje život, všetko, tak miluje tú ženu, to je láska. A on ma chvíľu počúval a potom povedal, no tak to sa mu ľahko robí, takéto hrdinstvo, keď má na palube 10 sáčkov instantných rezancov. A bolo po láske. Ja si nesúhlasím ani, lebo... Ja si myslím, že takto zúfalo sa snažíš dostať za vlastnou ženou len v dvoch prípadoch. Hej? Poprvé musíš si vyžehliť nejaký prúser, alebo po druhé vieš, že sa tam práve nachádza s niekým iným. Tak toto hej. Ty vidíš. Mne napríklad moja pani dnes ráno povedala, že Miši, že tu máš už 2 dni jednu výrážku. A ja hovorím, prečo mi to hovoríš až teraz? No. A ona, že no tak potom, aha Miši, tu máš už 3 dni. Takto vyzerá láska po 16 rokoch. Vieš čo, to bol je cucflek. Je na tom niečo. Môže a byť. Ty ešte vieš, čo to je? Nie, to je nemecký. To je ešte z prvej republiky výraz.